Tu v tejto krabici mám niečo, čo som nikdy nečakal, že budem vlastniť. Takže zdravím všetkých u takého trošku netradičného videa. Pravdepodobne mi tu nie je vidno face, ale to je zámerné, lebo face review príde neskôr. Ale toto som musel natočiť proste. Shoutout Rodnýmu z Twitteru. Vyhral som takú jednu súťaž a uvidíte, čo som vyhral tuto presne v tejto krabici. Došlo to už ráno, teraz je koľko hodín? 17.50. Neviem, aká bude kvalita, alebo to čo je to za mobil vlastne? Xiaomi Mi 5S. A ja sa tu snažím stať tak, aby ma nebolo vidno až moc. Toto tu všetko, by the way, vôbec nie je nastageované, to tu tak bežne býva, aj keď teraz je úplne po izbe bordel. Vidno tak kreša, ako pospodok tekena. Nevadí? Toto pravdepodobne zrýchim, lebo to bude chvíľu trvať. Že to máš krabicu? Neviem. Daj mi to. Musím dať isto. Si to spravil, asi to nepamätám. Dobre, za pomoci môjho plateného asistenta, ktorý dostáva veľmi dobrú výplatu, sa mi to konečne podarilo otvoriť. Niečo to má na oku, ale nevadí. Teraz je otázne, či sa mi do toho zmestí hlava. Ty sa môžeš k tomu postaviť teraz, keď stojíš za... Je to má oči! Ja som staknutý v hube! Vieš, ak to mi ide, tak zaraz kúka. Už vidíš ti staré, nie? Nie! Later, in the void. Zoberiem kameru. Hej, zober kameru, nech ma je vidno. Musím odpojiť. Dobre. Disclaimer, nie som fúri, absolútne netuším, ak sa tieto veci nasadzujú, hej, tak v tom by sa na prvé podobne ako dement. A mám tu ešte chvost, ale ten absolútne netuším, ak si mám nasadiť. Vyzerá to celkom zaujímavé, keď si tam takto. Jo, to ti nebolo vidno, musíš to spraviť ešte raz. Vyzerá to celkom zaujímavé, keď si tam takto napríklad, ešte keď mám k tomu fúri oblek na sebe. A kde to dám? Hoď to naľavo. Si to položím do krabice. Hoď to naľavo. Máš tam posteľ. Keď som tu takto, môžeme si rozprávať. Ešte potrebujeme 2,5 minúty, máme 7.40. No to keď zostriham, tak tam už to nosí 3 minúty pravdepodobne. A môžeme si rovno spraviť tam, ne? Keď som tu takto fajne, počkaj, vidno ma celého. Hej, vidno God of War, For Honor, vidno Crasha. They ask you how you are, you just have to say that you're fine, when you're not really fine, but you just can't get into it because they... Dobre, to, ja to natáčam stále, ty si to potom chytíš a pauzni si to, ne? Dobre, to stačí. Toto by si mohol dať dolného na koniec, za intro. Dobre. Potom trochu šejkujem s tým vodným, keď sa vieš, a ja ho posúvam, to si hýbe so mnou. No, je to možné. Musím si to napraviť, lebo mi to v kuse ide moc vysoko a ja nevidím potom poradne. Tebe to, ako vysoko, ja ideme sa to dvíja. Nebo ja mám oči úplne keby na spodku tohto. Počkaj. Keby si to chytím. Toto by som ti potiahol nižšie, ja sa s tom obesím. Ale čo to má na očoch? Tu máš si... To som si všímal, ale to neviem, čo je. Tu, počkaj, takto schválne dám to na to oko, aby to bolo vidno, čo tam je. Vidíš foťak teraz, ako keby mobil proste? Ja vidím normálne, len ako keby mám... Proste tie oči sú veľké a ja mám oči moje na spodku. Už máš masku na videa s kamerou, bez toho by si nejakú kúpil. No, ešte tú kameru a bude to kompletné, počkaj. Teraz budeme sa hrať, ja mám akože... Ako to vyzerá, keď si ten chvost takto položím? Neviem, či ho mám na dobrom mieste, ale... No, vyzerá to tak, že proste... No, že si ho držíš. Chvost. No, že si držím... Ak chcete viacej videí s týmto... Nikdy som si nemyslel, že to poviem. Fursuj tom. Máme 10 minút, môžeme odísť. Tak napíšte dole do komentárov, nechajte tu like na tomto videu, prosím. Ja tu fakt trpím, tak poprosil by som, ak by sa dalo. Podobá sa to aspoň trocha na moju masku z GTAčka. Hej, keby si to mal určite vrch viacej dosiavať, tak by si vyzeral ako z GTAčka. Jej, teraz si zladiť obličenie v GTAčku, ako mám teraz, alebo teraz ako mám... Čo? Dobre, asi by som s tým dal možno nejaké Q&A alebo niečo, to sa uvidí v budúcnosti. Ja ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ďakujem tu bratovi, že tu bol, že mi asistoval s kamerou a s otvorením krabice. Taktiež Rodnýmu, choďte mu hodiť follow na Twitter. Oplatí sa to. Už viem, čo je to biele na tom oku. On to nemá byť ako, že ako ten, vieš, keď sa ti leskne oko, také one. Tak mu to napadlo, bo aj na druhom oku to máš. Ale tam to máš nižšie, tam to máš ako keby dole proste. Aha.
Je to možné. By the way, do tej súťaže som sa úplne random zapojil, ani som nečakal, že vyhrám, ale tak... Prečo nie, že? Počkaj, hej, viem, čo chceš urobiť. Počkaj, ja neviem, kde mám one teraz. Daj, ja ti to skúsim dať. Skús mi to nasadiť nejak inteligentne. Uši ti tam, na ucho ti to zavesím. Tak! No teraz vidím už úplne hovno. Napadá mi to na oko. Počkaj, sorry. Ja ti to nemám ako dať, lebo ty tu máš veľkú hlavu. Máš veľkú hlavu aj bez toho. Ty tu máš veľkú hlavu. Počkaj, a takto vidíš to čo? Hej, mám to teraz tam. Ja kúkam len cez práve oko, ja ľavé úplne ignorujem. Toto to vyzerá sa v pohode. Bo nemám ti to kde dať, tu máš malo miesta na to. Počkaj. Tu vyprávam celkom dosť toho, takže... To by už asi bolo na dne všetko. Počkaj, nejakú fajnovú pozu potrebujem urobiť. Arrivederci. 12 seconds later. Ste zapnutí recording? Hej, stále. Tuto toto, prosím vás, mi niekto vysvetlí, ako si to mám nasadiť na chvost. Teda, ako si mám ten chvost nasadiť. Ako? Sme to mohli už vypnúť, ne? Mohli by sme, no. Tak už čo, outro si už robil. Hej, dobre, tak ja to vypnem.